Čaute, ja vás vítam nového videa. Dneska začneme survival a budeme hrať Minecraft. Chcel by som s vami začať takú novú sériu, že budeme vlastne hrať survival a objavovať svet Minecraftu. Hráme na verzii 1.20.1 a máme tu taký domček, tam sme sa spawnili, tam za mnou. Tu mám takú postielku už, trošku tu toho mám, crafting table, nič moc. A mám tento super domček, mega je, si dal záležať. A čo by som chcel urobiť, takže určite si postaviť nový dom, ísť do tej džungle, pretože chcem ešte to tu preskúmať a získať nejaké lepšie vybavenie ako kamenné. Takže to je asi tak všetko. Ja by som si mohol ísť vykraftiť asi novú sekerku. Tak, ako prvé by som išiel do jaskyne a hneď tu by mala byť jedna jaskyňa. Bum, dobre. Easy. Dobre, bum. Čo je tu ešte? Moc toho nevidím. Dobre, hel som si Night Vision, pretože to by sa inak nedalo. Dobre, tu máme skeletona, ten môže rovno tak. Dobre, nesťažoval by som sa, keby som našiel železo, akože ja chcem železo, takže asi pôjdeme inde. Dobre, tu niečo bude. Takže poďme, dobre, je tu nejaká trhlina, možno to niekam nás zavedie, samozrejme, že nás to niekam zavedie. Ja som asi v pasti, dobre, tento bude dead a tento tiež, dobre. Asi sa trošku dohýbujeme, nie? Čo je tu mak? Ja chcem železo, to nebaví. Tu si robíte srandu, tu je poriadna kejvka. Tak ideme von, či sa vôbec dostaneme von. Lebo máme málo hápok. Dobre, kurá zjedené. Dobre, dúfam, že tá vodička povedie von. Aha, dobre, tu max. Ideme von, idem sa vyspať. Dobre, ideme sa. Si robíš srandu. Bum, dobre. Mŕtvy. Ha? Si robíš srandu. Tak ja počkám, kým bude. No, dobre. Zombie. Ty si priateľský? Dáme skeleton. Ja fakt neznášam skeletonov, akože toto. Bum. Pozbieram to nič. Čo ideme teraz? Ako sme žiadnu nenašli. Radím. Ten luk si nechám pre istotu. Ach jaj, sa nemám ani jedlo. To isté. Yes. A zatiaľ sa z čoho akože mám dojevovať? Dobre. Ňam. Z kávu sa dajú urobiť stejky. Okej. Takže ideme si urobiť stejky. Ňam. Z tohto sa robí stejk, nie? Mne sa zdá, že hej. Jasné. Stejky sú asi najlepšie, nie? Toto dáva koľko? 4, tak toto je tiež dobré. Steak dáva tiež 4, tak neviem, v čom je to odlišné, ale no. Dobre, tu mám kravičku, hodná. Poviem, tak kravičky sú, že hodné strašne. Dobre, okej. Kámo, kde je kravička? Dobre, ja už idem domov. Dobre. Takže toto máme vypečené. Tú kožu si odložím. Teraz dáme 500 toto. Už môžeme spať. Dobre, aby som sa išiel pozrieť do tej džungle, takže idem rovno teraz. Počkaj, nie, však loďku si vykraftím. Nechce sa mi znovu plávať. 5.
Hej, tá loďka toto vyjde, alebo ako? Čo zabugujem, no jasné. Bože. Ups. To som nechcel. Ty, táto džungla, nič moc. Čakať. Tak, dobré. A asi. Takže preto idem takto. To nie. Ako? No, sem by som sa ešte vrátila, zatiaľ ma to tu moc nebaví. Takže idem späť. Nie. Tak je. OK. Som dole. Z vodopád som zišiel. Kým toto vidíme, aj tma bude. Takže tak, no. Dobre. Ešte nemôžem, tak koľko je, akože hodín sa nedá pozrieť, že? Dnes sme tu už druhý deň, OK. Druhý deň máme, tak to je v pohode, nie? No, ako druhý deň, keď bude deň 10, tak to oslavíme. Keď bude deň 50, tak to oslavíme moc, a keď bude deň 100, tak to oslavíme extra. OK. Aby som toto video asi ukončil. Prosím vás, dajte like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Na kameru.